Hello, dobrý deň. Hoši a holky, chlapci a devčatá, ukážeme si to ten replay s lodičkou, ktorú som dlho nerobil, nevidel. A nie je to pravda, hneď na úvod. Takto. Replay bude o AFK lodi. Hneď zo štartu. To znamená, človek bude 20 minút sedieť na spavne, počkaj, mu to zrýchlim. Kedy došiel do hry? Už je tu. Dobre. Tak. Budeme sa pozerať na Jutlandisa, pretože Jutland je jedna fajná britská dedečková záležitosť. Ja musím povedať, že teraz fakt rozmýšľam nad tým, kedy som naposledy robil Jutlanda. Mne sa zdá, že asi niekedy aj áno. Ale rozhodne to nie je jedna z tých lodí, ktoré sa robia tak často na tých replayoch. Pričom teda osobne musím povedať, že Jutland patrí k jedným z tých určite najlepších dedečiek, ktoré sú na deviatke. Má to heal, má to hydro, má to ste krátky smoke, ale je to fakt ambu, ktorý dokáže potrápiť hodne, hodne veľa ľudí. Viem, že veľmi, veľmi favorite, akože veľmi obľúbený a veľmi pikovaný, hlavne keď je tam tier 9 na tých rankedoch, tak ten Jutland je fakt taká akože hodne pekná stálica, pokiaľ niekto je teda schopný dedečkar. Dokáže s tým Jutlandom narobiť veľmi, veľmi dobré veci. A ja sa celkom teším na ten replay, ja som teda čítal akože obsah správy, ktorá mi prišla, že veľmi rád hovorím o tzv. Najatých hercoch v tej hre. A že je to celkom také zaujímavé, že akurát nejakých stretol v tejto, tak sa celkom teším na to, ako to vlastne dobúchala, čo spravil, pretože rád si pozriem, a to je fakt pravda, ja to opakujem vždy, keď robím nejaký replay na podobnú lodičku, ktorá nebýva tak často hraná, takže si veľmi rád pozriem, ako to išlo, aká bola tá hra, ako sa s tým hrá dobre. Vo väčšine prípadov mám vážne pocit, už potom po tej hre, že doslova a do písmena by som rád zapomal späť, ako keby tie lode rovno po replay a išiel si vyskúšať tú loď samotnú, pretože mnohí z vás, ktorí posielate tie replay, dokážete tie lode zahrať absolútne super. A tie výsledky sú teda tomu zodpovedajúce. Ja musím povedať, že zase došlo strašne veľa replayov aj všetkého, ale niekedy tie, povedzme, so štandardnými loďami alebo takými tými častejšími loďkami, ktoré sa objavujú v replayoch, také tie síce pekné damage, ale zasa povedzme, že nie extrémny damage, nie Kraken plus alebo 6-7 kg alebo Base XP 3000 plus a podobne, že to tam proste nie je, takže tým pádom tá hra ako taká bola pre vás dobrá, ale není to ničím nejak extra zvláštne, povedzme. A pokiaľ to není zrovna lodička, ktorú som veľmi dlho nevidel, inak torpedo do uzorky ho pekne. Tak tým pádom, pokiaľ to není lodička, ktorú som nejako dlho nevidel, alebo celkovo na tom streame, alebo nebola hraná, alebo si to diváci neželali, povedzme v tom čete, tak tým pádom ja akože nejak upúšťam od robenia zrovna replayov, ktoré by v podstate neboli ničím nejak extra, povedzme, zvláštne, aj napriek tomu teda, že ste mali dobrú hru. Rád si vždy pozriem, to je pravda, to znamená, asi ráno ku kavičke zapnem raid a kúknem replay. To už mám tak, akože už to nejak fičím na tomto nejakom spôsobe fungovania dlhšiu dobu. To už samozrejme je známe. To je ten smolčí krátky a Yamatko, ktoré vošlo broadside. Takže rád si to kúknem, kľudne replay posielajte aj ďalej. Veľmi, veľmi rád sa na to pozerám. Mám aspoň vždy každé ráno čo robiť ku káve. To, ktorý replay uverejním, ktorý nie je samozrejme len čisto podľa toho, ako veľmi si osobne myslím, že tá hra by bola dobrá na pozeranie pre ostatných. Ja vám môžem povedať príklad za všetky, aby ste pochopili, čo tým myslím. Poslal mi napríklad náš whisky replay na Buržúň s rankedou, to znamená Zlatá liga 5x5, no a poslal mi replay, že s ňou dal všetkých 5 kg, čož by samé o sebe samozrejme bolo super, pretože ako keď zabiješ celý enemácky tým sám, tak ako je to samozrejme super, ale zasa teraz dojde to veľké, ale je to z rankedov, je to 5x5, to není 12x12 nejaký random, kde by samozrejme to bolo úplne proste niečo iné, no a hlavne jeho výsledný damage bol asi 80 000, takže bohužiaľ vo formáte 5x5 si zabil 5 a doslova domlaskol, len to je práve o tom, že on ten výsledok je teda ako keby pekný v počte kilov, že je to 5 z 5,
ale damage to není úplne extra a hlavne base XP tým pádom tomu aj zodpovedajú, že tým, že to nebolo nejak extra, lebo tam zloženie týmu bolo, aké bolo, tak tým pádom, ako určite super hra pre neho, len chápeš, čo by ste vy z toho mali, keby som taký replay teraz komentil? A nebolo by to, bolo by to sice pekné nakúknutie, ale možno zase sa spraviť taký ten prehľad. Robil som ho niekedy minulý rok, tuším, raz alebo dvakrát. A mám taký pocit, že keď tam bolo fakt šialene veľa replayov, ktoré sa dali urobiť, aspoň tie screenshoty a komentovať to, že ste to poposielali, že je tam to veľmi, veľmi veľa. Aby ste sa necítili teda akože nejako ohrdnutí, že je to pre mňa nepodstatné, že mi tam dojde replay a že by som sa mu nerád venoval, tak aby ste vedeli ten rozdiel medzi tým, že keď si ja vyberiem teda OK, toto skomentujem a toto sa mi veľmi akože nebudem robiť niečo iné, tak aby ste vedeli prečo. No, dobre. My sme na mate niečo natrefali, Zorky tam dostal, tuto je Minotaur, takže je to fajn, naľavo je Marco Polo, uvidíme ako to dopadne. A, už ho vidí. OK. No. A teraz jak pôjdeme do Marca Pola, ukáž. Ajaj. Ajaj. Toto som presne čakal. Počkaj, no. A teraz tie torpeda po jednotke. Oheň tam máme. No niečo prežijeme, nejaký ten hitiček. Dobre. Torpedko bolo. Musím pochváliť tento štýl, veľmi, veľmi dobre urobené. Najprv pár torped pustených, tak aby lodička bola opravená. Krásne si si počkal, úplne perfektné. Vidíš? Tak toto bolo úplne ukážkové. Toto je obrovitenská výhoda britských dedečiek a britských krížnikov, že vedia púšťať torpeda po jednom. A je to obrovitanské plus, samozrejme, jasne, na takúto blízku vzdialenosť je to v podstate úplná topka, ale je to obrovské plus, aj pokiaľ tie lode idú pomedzi ostrovy, je tam veľmi malý priestor na manevrovanie, tým pádom tie vaše torpeda sa tam dajú poslať oveľa, oveľa krajšie. Skova sa pre lietadlovko, lebo nad ním lietá Roosevelt, takže to je dosť pochopiteľné. Pričom normálne DDčka majú samozrejme spravený taký ten VR, to Včko, to znamená, kadeľ idú tie torpeda, idú vždy vedľa seba, práve tí Briti tým, že to vedia nakliknúť po jednom, tak sa vedia v podstate tie torpeda vedia umiestniť vo väčšom počte aj do úzkých priestorov, čo je úplne super. Samozrejme v prípade, že si tie torpeda presne týmto spôsobom na ne počkáte, na tú lodičku, že mu popúšťate najprv, najprv pár tých torpedov, tak aby ho to trafilo, prípadne ho zapalíte, potom si počkáte na opravu, dáte našupujete ďalšie, prípadne na ten close fight, že ho tam rovno vypnete týmto spôsobom, pretože samozrejme, keby mu tam išli dva VR po tej 4 alebo 5 torped, tak tým pádom trafia ho nejaké, ale pokiaľ to nebude úplne dobrocajdu, tak by tým pádom čumákom dokázal sa veľkej časti torped dokonca vyhnúť, myslím, že by ich tak veľa nechytil, kdežto samozrejme práve v prípade, že je to po jednom púšťané, tak je to ako pre tú jednomackú lodi, no učen ste videli, že proste trafil úplne všetky, takže úplne perfektné. A teraz si to ide zopaknúť asi Yamato, inak ako, tak toto je bola ale veľká halus. Toto je bola ale veľká halus. Kámo, že by rovno, no tak to by bolo. Rýchle smoky fungujú. Akože úraduje tu jak pán normálne s tým Jutlandom. Tu si proste počká. A, Yamato horí, takže úloha číslo 1 splnená, Yamato nám zahalilo. Toto už neprestrelíme. Udalo je posiela torpeda na Yamato, no. My už hľadáme ten cieľ, jak to tam narveme. Ukáž, dostane z udalého niečo? Ne. Ne, ani jedno. Ani jedno nedostal. My sa tu budeme vytáčať, aby sme mu trafili torpedo. Ideme z pravej strany. Takzvaný na safe. Dole je Yamato. Toto Yamatko brzdí. No, a je to tu. Ako inak posielanie týchto šnekov po jednom, jak to, ale krásne to inak vyzerá, akože jak to ide vedľa seba. Ja mám taký pocit.
No, takto nejako. Jako, môžem už vypnúť asi replay, ne? Ja si myslím, že už stačilo. Na čo sa mám ešte pozerať v tejto hre? Vypnúť tie dve bitevky, ktoré si nádherne, nádherne vošli pomedzi tie ostrovy na dedečko, ktoré bolo medzi nimi. Ja si myslím, že jako. Za normálnych okolností Jutland je taký ten farmár na delá. To znamená, beháš po tej mape, obstreluješ to deličkami, samozrejme, gambotík je vyšitý. A v tejto hre gambotík tako úplne nefunguje, gambot systém, pretože zatiaľ sme tu mali fakt bitevky do toho Roosevelta. Neviem, či si to stíhate všímať, ale ako tým je bez kepičku. Máme tu ponorčičku. Tak ešte aj ponorka to bude. Teda už nemá. No. To je moc ďaleko na Jutlanda. Takže bom to sa zrazíme s udalom. A Roosevelt zabil ešte Midway. Tak to je špatné. A je hodne špatné. Inak málo kedy sa teda osobne musím povedať, že vidí, že by ostali 3 dedečka versus versus ale enemácké divesa, normálne dve bitevky, tam ešte Yamato Kresarš. Do toho je tam Roosevelt, no, Roosevelt s jeho proste šialeným náletom, kokos chudák, to je ako nezamerané, len takto tam trafil. My sa tu snažíme niekde bojovať, no poď. Obstrelovať Roosevelta. To je fajn. Mr. Warrior Defender. To sú nejaký kámo. El Pepino Divino. Pepino nesnáho do kondo... teda, to je jedno. Nič som nepovedal, ja také nepoznám. No dobre. Teraz sa utlom prejaví toho, že farmár hľadal ženu aj s Roosevelt-om. Mogador na mieť zo stredu mapy. Náš udaloj sa rozhodol utekať za ponorkou. OK. Yamagiri sa obetovala na vypustenie všetkých torped, ktoré tam našla. OK. Bohužiaľ, torpedka z Jutlandu nemajú takú rýchlosť, aby dokázali prebehnúť Mogadora s boostom. Takže na Mogadora s boostom nám ostavujú delička. No. Ten chvála Bohu svieti ešte na zbytok lietadiel, ktoré má mŕtvý Midway nad ním. Midway to netrafil. Není najlepšie. No, torpeda. To sú torpeda z Roosevelta, hodené naslepo do smouku. Nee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 e
nenápadne hlavne. A, dobre, udalo aj Vitor tú ponorku, lol. Tak to je iná sranda. No a teraz čo urobíme s tým Ogadorom? Tu je. Jaké divné to je, že? Jak ten... Ide ten replay tak divne, ale dobre. Mogador dead, výborné. Bohužiaľ, Roosevelt je iná kategória. Pardon. Musím dať tú kávu. Problém s Rooseveltom ani nie je ten, že by tými raketami dokázal nakladať dečkám, prípadne tými megatorpedami veľkými. Tie nemajú takú rýchlosť, pokiaľ to netrafí niekde akože šťastne do smoku alebo do cesty. Problém u Roosevelta je ten, že Roosevelt má práve tie bomby a hlavne tak veľké letky, že Roosevelt v prípade, že potrebuje proste svietiť niekoho, tak je schopný ho svietiť hodne, hodne dlhú dobu. A tým pádom je to fakt nepríjemné pre to dedečko, hlavne v tomto prípade. My si tie kresler farmíme, máme aj veľkou ráži, ale ako high caliber, len teda ja mám taký zlý pocit, že toto nedopadne úplne najlepšie, pretože idú nám sem torpeda, niečo nás teraz trafilo a to už v tomto momente, už len na strelaci, my sme tu boli takto bičnutí. Je to taký smolík trošku, je to taký smolík, ale každopádne ja som teda vedel, ako to zapadne samozrejme. Nie, že by sme chceli predbiehať alebo niečo ostatné robiť. Každopádne
Ja musím povedať, že toto je presne taký ten štýl, že normálny Jutland sa posiela Vadela. Toto bolo krásne vytrpenie dvoch bitoviek, takže mne sa to veľmi páčilo. Ja si myslím, že toto je presne taký ten moment, že kedy si proste povieš, že toto to nebolo tak často. Extrémne rýchlo a ľahko spravený, v podstate 205 tisíc. Bola tam prehra, bolo to vidno, 1700 po prehre. Boli určite hry, kde po prehre sme mali ľudí z 2000 plus a podobne. A ako z tohto uhla pohľadu v úvodzovkách, akože není to super extra, ale na druhej strane, 9-ové dedečko, 200 tisíc doma, ako není o čom. 19 strafených torpé, 20 lietadiel, 3 kily. Ako hodne zaujímavý Jutland. To je práve také zase takéto niečo osvežujúce, že pekný Jutlandík, sice s takým škodatou výsledku, ale bolo vidno, že v podstate tým bez kepov a bez lodí. Kámo, inak to je hodne veľká zvláštnosť ku koncu, keď ti prežijú 3 dedečka, všetko ostatné zomre vrátane lietadlovky, to ti poviem, že to sa len tak nevidí. Okrem iných vecí. No dobre, tak toľko Jutland. Aspoň tak na osvieženie toho, že Jutlandík je dobrý na všetko možné, nielen gumboat, ale má aj slušné torpeda, majú tí Briti na tých dedečkách, takže a hlavne veľmi dobrý mod na posielanie, takže dúfam, že to hráte a vyskúšate si, ak ste hrali, tak viete, že mám pravdu, tak. Ďakujeme pekne Skunkovi za poslanie videjka, snáď sa mu bude páčiť, nám sa páčilo a my sa počujeme v ďalšom videjku a rozmýšľam, či vám dneska uvradím tú halus, čo mám, ale asi áno, asi to dneska do vás takzvané naperem. Mám to jeden super replay, ktorý teda, no ešte si rozmyslím, ako ho robím. Dobre, zatiaľ, papi kipa a papa. Pa.